Takže zdravím všetkých, je tu opäť Dodo a vítam vás pri 7. dieli z našej série z hry Jurassic Park. Minule sme skončili, prešli sme tú horskú dráhu a tam potom nabehol Oscar a ten behatý a odzbrojili Nimu. Takže a sme teraz k tomu vrtuľníku. A tam bol... Aha, že ako si bol tie one... Aha, že vlastne ako sa pýta, že ako volal tí dinosaury, ktorí ich naháňali, že to boli heresaury, že to boli tu teropody. Kde je Danny? No, ten vrtuľník vyzerá dosť rozbito. No, kde je? Aha, on zoberie zajaca, oni sa budú musieť poobzerať okolo. Aha, môžem sa asi strechu, niečo také. Dochrámanú tú ruku, ale vyzerá v pohode. Že ako videla už predtým s tým znakom, čo on má. Či ale neviem, jak to bolo, že H1 či koľko. Že... Aha, niečo mal poznámku na šoféra alebo na pilota a povedali, že vydržala papuľu. No dobre. Ani na to nemyslí. Jako jammed, že je vybitá alebo niečo také? Zajs, by vedel odistiť podľa mňa. Krv. No, niečo sa tu rysuje. Aha, tam je jeho helma. Nelúbi sa mu, že o čo tu ide a že nikdy jeho helmu nenecháva na zemi, že toto neznamená nič dobré. Čo je MIA? Nejako padli v MIA, no tak to neviem fakt, čo znamená. Niečo také ako, že stratený na misii, alebo niečo také. Vieš to cítil teraz? Billy? Neľúbi sa mi to? Počkaj. Že teraz aby nemyslel na to, aby nemyslel teraz na Dannyho, ale by myslel na to, že niečo sa k nám blíži a není to, neváži to 5 kg. Ježiš. Ne. Rýchlo do vrtuľníka. Jejo, špunti. Jaký zľatý. Aký čorný. Aký doškrabanie ten vrtuľník. Tu asi ešte to pterodaktyl. Nemáme šťávu. Ježiš, rýchlo. Sedí. Rýchlo. No čo, sedí? Vyskúšaj to. No, hore. Musím vyskúšať. Ježiš. Videl si to? Ježiš, nekecaj. Trochu super. Trvá ti to jak. Aj. Jak chromému na záchod, no tak rýchlo. Toto druhu. Poď. Ide nám o život a ty sa tu s tým zabávaš. Rýchlo stlač. Pumpuj. No, teraz skús. Ježiš, ti to tiež trvá. Ježiš. No tak. Poď. Rýchlo, druhu. No tak, posledne, doteď sa všetko dobré. Dúfam, že to bude správna batéria. OK, fajn. Oh! Áno, súhlas, musíte to vypadnúť. To, pracujete na tom, jak spomalený film, rýchlo. No skús to rýchlo, bože, to máš robiť automaticky. Ďaká Bohu, rýchlo. To je pekné, ešte... Ježiši, zlietni s tým už. Pani Tyrannosaurová, dlho sme sa nevideli. Dúfajme sa, že... Ja som fakt sa nevideli. No tak. Ježiši, pridaj.
Ja ešte akože... Jaj, rýchlo, hore, hore, hore. Ježiš. Nepadaj. Dostával sa to rýchlo. No skúšam, to je pekná. No, vyrovnaj to. Bože. No, pani teda na sebe dneska zas a znova klapli čosti na prázdno. I keď Dúfam nám asi už nikto nevráti. Že, pani Tyrannosaurova, vy o tom určite niečo viete. Bože, ďalšie stresy. Ale v cajku. No čo, to sa aj pozeráte? Čo? Tak teraz som nepochopil. Takže kto chýba? Doktorka Sorkinová je asistent, musíme ho ťaľo dostať. A Dúfam je mŕtev. Že ľúbi sa ako jeho tetovanie. Čo? Čo? Aha, že to sú vlastne lebky ľudí, ktoré ako... To sú vlastne lebky ľudí, ktoré zabil, že? Vlastne to je počet ľudí, ktorých zabil. Že vlastne ona ako pozná niečo ako jeho minulosť, alebo niečo také. A ich teraz ukľudnil. Aha, že on je viacej milovník ako bojovník, ale Oscar... gets upset. Aha. Že vlastne nechce, aby ho nakrkli. Že ste ako spoločne zabí, akože... Bezpečne si to bolo v džungli. Spoločne zabí, akože... Že áno, že mu sa to ako ľúbi, hej, že... Ťažký frajerík a... Áno, že títo ľudia sú šialené, súhlasím s ňou. A že oni v tom kuse žartujú. Že Oscar je tu ten srandovný. Áno, Oscar je ten zabavný. Aha, že ako si zdvíha ego, ne pred nimi, no. Oh. Že teraz ako má dosť vážnu hádku. Že furt hovorí ona o tom, ako on zabíja ľudí, hej. No, ona sa mala sa do toho snažiť zamiešať, že aké má tetovanie, no tak proti Oscarovi je to nič. A ne, že nemôže, aha, ona, že nemá tetovanie, ale chce mať. Aha. Jasne. Takže vlastne, ak sa to tak zhrnieme, mali veľmi vážnu debatu o tom, že Oscar je zabijak, Nima o tom vie a že počet lebiek, ktoré majú, je počet ľudí, ktoré zabil. Alebo ktorých zabil. Á. Toto je asi profesorka, ktorá nás zachránila minule. Či doktorka, bože. Brr. Mali sme... Quite ako rýchly deň. Že akože celý systém padol a že dinosaury zdrhajú po parku, ako je tady. A nebude sa deť. Aha, že môže ako sa ťa oddychnúť a že vlastne v tejto oblasti ostrova žijú iba dinožralci. A že čo sa tu deje. A že boli sa nejaké komplikácie. A že kto sú. Sme s Ingen. Aha, sme s Ingenom, sme skupina, tu sme zachránili. To hovorí, že ako keď hovorí, že priateľský sú sa Spider-Man, hovorí, že priateľskí zachránári, že vás prišli zachrániť. A ona vraví, že nejde nikam. A že na to ako super bezpečná, že tu sa žiadne predátory nedostanú. A že keď už sú tu oni, takže môžu pomôcť ako nakopnúť zase systém. A že potriediť také papiere a také veci. Aha. Že buď to povie po dobrom, alebo po zlom jej povedal. Aha. Že ako presťahuje kravice, aby sa mohli odtiaľ čo najrýchlejšie.
že ako v nakladacom doku, že sú také krabice, ktoré máme odniesť. Keby niečo sám neviem, o čom hovorím. Že či môže pomôcť teraz. Dá, že yes. Že jasné, prečo ne, prečo ne. Že robia veľkú paržbu s krabicami. Dúfam, že to nič neudeje v tom skole, niečo mimo prekladania krabic, čo? Ty, milovník. Ach jo, to je ťažké s týmito. Tyjo, to je krabíc. Dáva si pauzu. No, aby sa neprepínal. Prečo ako... Aha, že prečo je také dôležité dostať úplne všetkých a že kebyže nedostanú, takže by bol problém. Že chce aké informácie o tej ženskej. Jo. Aha. Jo, tak nič. Vlastne ona chcela niečo s tým, ako, s tým odhalovaním identity, niečo také proste, že ako také tá, neviem, nejakú špinu chcela nevyhrabať. Čo tu máme? Jo. Toto stoja, pozerajú sa na seba, keby zvládzali očný súboj o to, že kto dosyde poslednú pizzu. Nevadí. Takže kto začne nosiť tie krabice naspäť do helikoptéry? Nehlási sa všetci, načo? Je zmení to ako mokrý pes. Aha, že dinosaury asi žerú. Čo tu máme? Vyzerá to, že to váži tomu, že to nebude nosiť. Pardon, menšie vyrušenie, ale som späť. Pokračujeme. Takže vravel, že nebude nosiť tie krabice, že to môže vážiť aspoň tónu, vyzerá to, že to váži aspoň tónu a vravel, že nechci, aby sme tieto papiermi poodkladali. Just leave Oscar alone. Aha, to teraz on bude hovoriť. Na Jess. Oscar. Sorkin back up. Aha, že chce, aby ako Oscar... Nechce po Jess, aby odišla. Chce sa pozrieť na poličku. Jak sa to všetko snáva do helikoptéry? Že nevie, ale že lepšie bolo, aby si ju pridali na svoju dobrú stranu, hej. Takže chce, aby dal Oscarovi priestor? Že nie je veľmi dobrý s deťmi, ale so zvieratami. Aha, že proste by sa držal od Oscara ďalej. Prečo? Oscar je sympatiák. Čo tu máme ďalej? Back acting up na Oscara. Či bude niečo, či má niečo robiť, sa ho pýta. Že nie. A ešte sa... Aha, že nejakú špinu na Sorkinovú má, že niečo také chce proste, že aby mohol v šachu. Aha, no nič. Jošeše. Prečo furt stlačam escape? Ja mám stlačiť práve tlačítkom myši. Ja som úplne poštíkaný. Vráť sa. OK, takže a sme sa nedozvedeli nič podstatné. No aká som už nič nehovoríme, vlastne chcem vyrábať na Sorkinovu nejakú špinu, ale očividne nič. OK, vraciame sa. Takže teraz hráme... Takže čo by mala ako robiť ona? Aha, že chce, aby vyhrabal niečo zaujímavé o Sorkinovej. Fajn. Told me it doesn't matter that we have dinosaurs from the Jurassic and Triassic ages living together, as long as it's exciting. Aha, že vraví niečo, že nie je niečo podstatné, že aby žili no proste čo s dinosaurami tam vravila, že nie je podstatné, aby žili z také doby spolu, bo je čo také. Takže bite won't, we need to go. Takže kto je ako zajatec a nič. No takže my určite niečo chceme od nej. Ale ja by som sa pýtal na to uhryznutie, že čo to vlastne...
Mr. Call me Billy. Mr. Yoder, would you please tend to the InGen files like we discussed? Aha, takže ne. Takže nepovie nič. To bolo dobre. Vlastne, že ona sa opýtala, že on je že pán a on je taký, že volajte ma Billy a on je taký, že pán Yoder. Ach jaj, odmeraná temperamentná žena. A troška svojrázna. Takže kto je zajatec? Že nikdy by predtým nevidela. A nevie ani o tom, že by pracovala pre InGen. Takže nič. Potrebujeme ísť. A že chce, aby ju uspali, no tak to zabudni. Musíme ísť proste. Že nemôže. Aha. Že niekto sa musí tie dinosaury pri tejto katastrofe postarať. A že furt nalieha na ňu, aby proste odišli, hej. Že stratím prácu, no to nikoho netrápi, chce niečo, aby povedala ona o sebe. Hammond, to netuším, čo je. What will convince you? Dáme Hammond. Aha, Hammond je ako majiteľ oného, jasne. Aha, niečo spomenul na to, že... Furt sa ako si nechytám, ale niečo teraz spomenul s tým majiteľom, že proste nebol by rád, kebyže ako sa niečo pokazil, niečo také, takže... A mal som save, čo znamená, že som sa pohol. Natáčam iba nejakých 16 minút a som si uvoľnil miesto na disku, môžeme natáčať dlhšie. Nestratím robotu. No, dobre, posťažuj sa. Budeš sa dostať do problémov, blá, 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 blá. Že niekomu to neželá, ale proste nemôže. Že je to to isté, ako keď má on prácu. Akože, čo je tu ako... Aha, že či to niečo, čo ju presvedčilo. Že nie je tu niečo, čo by mala povedať. Nie je tu niečo na pozorovanie, špekulovanie, niečo, že mu uspíme, zviažeme a odneseme. Ach jo. We'll need to go sedate the prisoner. Ukáž. Aha. Že chce, aby ho uspal, ale ona len povedala, že či sa bojí, ale že či mu nakope zadok. No nič, tak sa asi vrátime naspäť k Oscarovi a k Jess. My sa toho nedozvedeli veľa. Takže nás drží maximálne od tela jak starého psa. Tak čo si našla? Aha, že chcela doktorka Sorkina premeniť túto ostrov na rezerváciu. A či to o tom InGen vedel. A že to na to nie sú peniaze. Že ona má ako slabosť na udržanie ako života v divočine. Že ona sa nevzdá tak ľahko, no ver tomu. No, skoro sa už pýtať nebudeme, to nám tiež toho veľa nepovie. No tak zase si prejdeme. Čo jak... Že jej strašne záleží na tom, aby mali sa zvieratá to naká dobrá, že proste niekto chce, že aby proste tu iba vysekali. Ale niekto ma volá, moment. Ja fakt nemôžem, kvôli takým blbostiam ma volajú, ale toto bolo zaujímavé, lebo kocúr spal v krabici, no nevadí. Takže musím ešte raz povedať, že ideme. Proste tu chce ostať a dávať bacha na zvery, no ale... Ach jo... Jo, počkať. Aha, že teraz chceme vytiahnuť tú špinu. Dáme dinoprezerv. Nebolo to niečo ako... Prezerv. Ukáž, sme sa pohli. Že niečo vytiahol s tým, že toto má byť ako dinosaurí cirkus, niečo také uznala mu to, že hej, že to asi není dobré. Dá, že si v nebezpečí moja. We already caught one unauthorized trespasser. Who knows who else is on the island? Your life may be in danger. I'll take my chances, thank you. Prisoner could replace, že môže byť ako presunutá, že mala by byť presunutá táto opona. Že na niečo myslím.
Ver mi, že tu... Aha, takže nás odpalkuje jak bezbúlovú ptičku v kuse. Tu ako sa asi veľmi nepohneme už. Nemôžem nič iné robiť. Čokoľvek. Má Sorkina sa... Počkaj, blbosť. Na doktora Hardina, alebo niečo sa opýtať proste. Dobre, idem sa ešte raz prejsť za Oscarom. A Jess. Jak sa ti húli? To asi znamenalo, že v pohode nestaraj sa. Alebo že skôr v pohode a ty tu beháš jak taký chuj. No dobře. Že ona ako hippisačka a že protestovala za práva zvierat. Tak pohli sme sa. Máme sa asi predsa Oscara opýtať vtedy. Že Hammond nebol ako ozajstný vedec, ale že niečo proste... Dobre, dáme ešte raz, že... Blá, blá, blá. Dáme, že je históriu. A že ona verí ako vo zvieracie práva. Áno, že áno, že sa nepletie, že... Počkať. Ja som sa to stratil, ja som niečo s vedením tam spomínal, že niečo sa tam vo vedení zmenilo ako v ich šéfovaní. A že ona už je vlastne tu iba sama, že je asistent one, že on zmizol. A že ona teraz má nejakú prácu v laborke a že musíme ísť tam za poli. A že akože, že či nechce ako jeho dcéra pomáhať mu, ako jej, no. Že sa nájde nejaká robota. Sorkin's Lab, complete. A čo sme ako dokázali? Čo? Added a gene to the dinosaurs that makes them dependent on supplements of an amino acid called lysine. Aha, že pridali nejaký gen, že oni sú ako vnímajú na nejakú kone, na nejakú látku. You cannot give that to the dinosaurs. They need to be contained. If any of them get off the island. Okay, listen. I've been working with the Parasaur's behavioral program. Ja, že teraz pracuje s Parasaurofusmi a celé mesiace a že kebyže toto... Aha, že kebyže sa ako odíde, tak všetky umrú a... Kebyže, že v podstate sa hovorí umrú, hej. Takže chcem ukázať, že ako sa s tým pohli, hej. Kúli. Kúli. Fajn. Tak sa ideme prejsť. Loading. To sú zlaté. Veľké, ale zlaté. Niečo. Že ako zaznamenala ich volania a že dokážu ich si napodobiť. Ako vieš, že nie sú žiadne zlé dinosaury okolo? Ako dinosauri mi to povedali, neviem, proste mi ver. Kebyže sa nejaké predátory ukážu, tak... o tom vieme. A že toto je ako strážnik, že na stráži. A že keď sa ukáže nejaký predátor, tak dá on povie volanie proste, že upozorní všetkých. Tam sú ako repráky a každý vydáva iný zvuk, takže on ich bude ovládať a my sa s nimi budeme hrať troška. A o čo tu teraz ide? No, teraz sa pýtať, či to... Aha. Že som doktorku Sorkina, budeš. Takže on sa bude hrať tam s repráčikmi a my tu budeme asi stáť a rozkazovať, budeme ho komandovať. Dve silné ženy ho budú komandovať. Počkaj, prečo otvárame vráta? What? Dino herding, what now? Dáme, že čo teraz? To čo budeme robiť?
Aha, že vlastne pomocou zvuku ich môžeme uviezť vonku. Aha, že máme ako aha. Že jeden je prehľadný dinosaury, že volanie na jedlo, druhé je volanie lásky a to strede, ktoré vraveli, tak to je vlastne volanie výstražné. OK. Počkať. West speakers, tie sú na krmenie. East speakers, to sú tie lovískujúce. A potom tento danger, ale na tento nemáme štuplik. OK, tak predpokladám, že asi si ich presunieme najprv semka k bráne. Aha, že ako zapneme tie speaker, že potom, že je otec ako povie. Ox. Aha, že tak to vyzerá situácia, že oni vlastne, ja ich musím dostať úplne no, vy to nevidíte. Chcem ukázať prstami, no vlastne musím ich dostať k tým úplne najbližším speakerom k tej bráne. Takže... aktivuj to. East mating, west food, dáme west mating. No, dobre. Aha, že to sú ako volanie na párenie. Tam teraz tento jeden prejde. Perfektne ste dinosaury spracované, ja nemôžem proste. Dobre, tam si ostaň. Čo sa teraz... Čo sa stalo ako asistentovi? Teraz o tom nebudeme hovoriť. Pracovali ste spolu dlho? To neznamená, to nič neznamená. Bol to úžasný mladý muž a... Ale že kvôli tomu proste on neukončí prácu, no tak ona je jedna workoholička, ale zase keď si uvedomíme, že nás zabila strašne veľkú časť života svojho. OK, a ešte zaktivujeme Activate Speakers a West. West Food Speakers. Dobre, máme ich tam. Super. Už sú tam bližšie a teraz vlastne to výstražné by sme mali. Čo sa stalo, keď bola že ona bola hippiesačka. Že odkiaľ to vieš? Od Jodera. Že proste bojovala iba za to, že čo verila. Ona, že opravila ju, že ona nie je nejako čisto vejzelná paleontologička, takže... Keď tu pracuje so živými dinosaurami, takže to sa asi vlastne nedá mi porovnávať. OK, a teraz... či nie? Jo. Enter Center Danger Speakers. Teraz by ich to mal vypúdiť z ohrady všetkých. Jo. Dobre mi. Počkať. Tento tako krýva. This is why she was elected to be the lookout. What's wrong with her foot? Čo sa stalo z jednoho? Má zlomené chodidlo. Že proste nemôže ona okolo odísť. If the dinosaurs are to have a fighting chance, they'll need the solution to survive. I'm still not sure. Jerry, this is my life's work. No, že to ako životná práca, no to... I'm not gonna let these creatures die because some bureaucrat can't stand losing. A že nechá proste to zdvorí, umie prečo nejaký byrokrat si povedal, hej. Čas. A teraz by mu tak pristúpila tú ruku. Bože. Dr. Sorkin? Laura. Aha, Laura. Laura, what's lysine? Čo je lysine? Henry Wu. Pridal ako gen do dinosaurov. To ako urobili, ako by sme závislých na lizíne.
they'll all die off. Ak sa im nedostane raz do týždňa, tak všetky umrú. But I got a D in chemistry. Then today should be very educational. The solution we were creating Proste dostala zo známku z chémie a že vec nepovedali otcovi. We just need to get it into the main water supply. Okay, that should be easy, right? This is a big responsibility, Jess. Ja, že musím im to ako dodať do vody. Dr. Sorkin. I mean Laura. Okay, Jess, let's get started. Proste musíme ako dodať do vody tú látku. I'm telling you. OK, ale pretože máme natočené už pol hodiny, takže ja sa s vami chcem rozlúčiť. Tento diel bol úplne fajn, sme sa pohrali s dinosaurami, troška sme im zahrali na psychiku, na city. A uvidíme s tým, ale pozeral som, že vás Jurassic Park séria strašne baví, takže ja vám ďakujem za tie zhliadnutia, aj za lajky, úplne aj za komentáre, fakt strašne vám chcem poďakovať. Na budúce by som mohol dať zase oné rastlinky a potom o týždeň zase zotikona, tak toto striedať pekne, hej, že každé 3 týždne oné niečo iné. No, ja ešte raz vám chcem poďakovať. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, tak nezapomínajte dať like. Každého dinosaura z týchto tu poteší, pretože oni sú ako herci, účastníci. Nezabudnite, očakujem Facebookovú stránku, tuto dole, www.facebook.com/gamebox, kde sa dozviete informácie, ktoré môžete nemusíte vedieť. A ja sa budem tešiť pri ďalšom videu z Jurského parku. Tepero.